To je Mária? Mária porodila Ježiša v Betleheme pred 2000 rokmi. A potom svojho syna sprevádzala po celý život. Bola pri ňom, kým bol dieťa, aj keď dospieval. Bola pri tom, keď na svadbe v Káne vykonal svoj prvý zázrak. Bola aj pod krížom. Bola pri tom, keď po jeho zmrtvých vstaní zostúpil na apoštolov Duch Svetý, Mária bola pri Ježišovi vždy. Celý jej život sa točil okolo neho. A okolo Ježiša sa točí aj všetko to, čo sveta a Církev učí o Márii. Štyri mariánske dogmy sú v podstate kristologické. Prvá: Mária je Božou matkou. Pri tomto titule nejde tak o Máriu, ako skôr o Ježiša. Veď kto je Ježiš? Nie je obyčajným človekom. Je druhou božskou osobou v Najsvetejšej Trojici, ktorá vzala na seba našu ľudskú prirodzenosť. Ježiš je pravý boh a pravý človek. A práve preto voláme Máriu Božou matkou. Nie preto, že by väčší boh mohol mať matku, ale preto, že ten, ktorého porodila, je pravou božskou osobou. Titul Božia Matka nám teda hovorí niečo o Ježišovi. Prezrádza, kým Ježiš je. To sa týka aj druhej dogmy. Mária bola vždy pannou. Pred Ježišovým narodením, počas neho i po ňom. Čo nám to prezrádza o Ježišovi? Keďže Ježiš sa narodil zo ženy, dal tým jasne najavo, že je pravým človekom. A tým, že jeho počatie a narodenie boli zázračné, prezrádza, že je Bohom. Márino panenstvo nám poukazuje na to, že Ježiš je pravý Boh a pravý človek. Aj tretie učenie o Márii má niečo spoločné s Ježišom. Ale trochu inak, ako by sme predpokladali. Hovoríme o nepoškvrnenom počatí. Netýka sa to ale toho, že Ježiš nemal žiadneho pozemského otca. Nie. Pod nepoškvrneným počatím chápeme, že Mária bola od prvej chvíle svojej existencie oslobodená od akéhokoľvek hriechu vrátane dedičného. Už keď sa počala v živote svojej matky, bola plná posvedzujúcej milosti. Preto ju aj aniel o niekoľko rokov neskôr oslovil slovami zdravá z milosti plná. Táto jej plnosť milosti sa dá vysvetliť zo starého zákona. Keď Izraeliti stavali archu zmluvy, používali len tie najcennejšie materiály, pretože v nej sa uchovávali tabule s desiatimi božími prikázaniami, čiže božím slovom vytesaným do kameňa. Ježíš je Božím slovom, ktoré sa stalo telom. A preto je na vhodné, aby aj On prišiel na svet skrze vzácnu a nepoškvrnenú nádobu, ktorou bola Mária. Preto ju Boh urobil nepoškvrnenou, Čiže úplne bez hriechu a plnú milosti. A po štvrté, církev nás učí, že Mária bola vzatá do neba aj s telom. Aj to má svoje dôvody v jej mimoriadnom materstve a s tým spojenými milostiami. Všetky mariánske dogmy sa teda týkajú zároveň aj Ježiša.